Čo je EU Settlement Status? EU Settlement Status je systém zavedený vládou Spojeného kráľovstva po Brexite, ktorý umožňuje občanom Európskej únie, EHP a Švajčiarska a ich rodinným príslušníkom pokračovať v živote, práci a štúdiu vo Veľkej Británii. Status vám zabezpečuje právnu ochranu a prístup k verejným službám vo Veľkej Británii. Existujú dva typy statusu. Prvý settled status, trvalý pobyt. Tento status môžete získať, ak ste žili vo Veľkej Británii nepretržite minimálne 5 rokov. Druhý pre-settled status, dočasný pobyt. Tento status je určený pre tých, ktorí žili v UK menej ako 5 rokov do 31. decembra 2020. Po dosiahnutí 5 rokov pobytu si môžete požiadať o settled status. Kto je oprávnený? Občania Európskej únie, EHP a Švajčiarska a ich rodinní príslušníci, ktorí žili vo Veľkej Británii do 31. decembra 2020. Rodinní príslušníci občanov Európskej únie, ktorí sa k nim pripojili po tomto termíne, môžu byť tiež oprávnení podľa osobitných kritérií. Napríklad, ak sa pripojili z dôvodu starostlivosti o príbuzného so zdravotným postihnutím alebo z iných vážnych dôvodov. Ak ste premeškali pôvodný termín podania žiadosti, stále môžete podať žiadosť, ak máte dôvody. Napríklad vážne zdravotné problémy alebo iné naliehavé dôvody. Výhody EU Settlement Statusu. Môžete pokračovať v práci alebo si nájsť novú prácu vo Veľkej Británii. Máte právo študovať na britských školách a univerzitách. Získate prístup k službám NHS a iným verejným službám. Budete môcť žiadať o sociálne dávky, ako je univerzálny kredit, PIP a ďalšie. Môžete slobodne cestovať do a z Veľkej Británie bez obmedzení. Ako podať žiadosť o EU Settlement Status? Vyplňte žiadosť online prostredníctvom oficiálnej vládnej web stránky. Budete musieť doložiť identifikačné dokumenty, ako je pas alebo občiansky preukaz a doklady o pobyte, napríklad účty za služby, pracovné zmluvy alebo bankové výpisy. Budete musieť poslať aj svoju aktuálnu fotografiu. Po podaní žiadosti bude vaša situácia posúdená a dostanete rozhodnutie, či máte nárok na settled alebo pre-settled status. Ak máte pre-settled status, po 5 rokoch nepretržitého pobytu si môžete požiadať o settled status. Je dôležité sledovať váš pobyt vo Veľkej Británii a vyhnúť sa dlhým obdobiam mimo krajiny, aby ste si zachovali nárok na settled status. Ak ste zmeškali termín podania žiadosti o EU Settlement Status, stále môžete podať žiadosť, ak máte dostatočné dôvody. Medzi tieto dôvody patria vážne zdravotné problémy, rodinné okolnosti alebo iné nepredvídané situácie, ktoré vám zabránili podať žiadosť včas. Po podaní žiadosti a obdržaní potvrdenia o podaní žiadosti Certificate of Application máte dočasne rovnaké práva, ako keby ste už mali settled alebo pre-settled status, kým sa vaša žiadosť neprehodnotí. V CASA Private Citizen Advice ponúkame kompletnú podporu pri podávaní žiadostí o EU Settlement Status, vrátane posúdenia vašej situácie. Pomôžeme vám pochopiť, či máte nárok na settled alebo pre-settled status. Vyplnenie formulárov. Spolupracujeme s vami na správnom vyplnení a predložení všetkých potrebných dokumentov. Podpora pri komunikácii s úradmi. Zabezpečíme, aby ste boli informovaní o všetkých krokoch procesu a pomôžeme vám, ak budete musieť poskytnúť ďalšie dôkazy. Odvolania a žiadosti po termíne. Pomáhame klientom, ktorí potrebujú podať žiadosť po termíne alebo sa chcú odvolať. Naším cieľom je, aby celý proces prebehol hladko a efektívne, čím vám zabezpečíme stabilnú budúcnosť vo Veľkej Británii.